Neverte štíhlemu kuchárovi. Alebo prepáč, prestávame ti veriť. Prepáč, ale vôbec ešte nie som štíhly, takže... No, dobre, dobre, dobre. Ale tam teda dá... Pamätáme si, keď si mal o 26 kg viac. Keď si tak chodil, tak ako trošku menej rýchle, trošku viac si postával. Čo sa stalo, že si sa rozhodol, že teda idem s tým niečo robiť? Rastík, ahoj. Ahojte, aj Rasťo, aj vy, dobré ráno všetkým. Čo sa stalo? To bola jedna obyčajná stávka s majiteľom môjho podniku, alebo nášho podniku. A bola to taká nezmyselná stávka, lebo oni sú založení športovci, vlastne fitko. A že bolo do toho, ako výzva to bolo poňaté celé pred pol rokom, tak ja som sa dal na to nahovoriť, priznám sa. Prvé dva týždne to bolo len naozaj o strave. Čiže ja si dneska aj tie recepty, ktoré som počas pol roka robil, budeme ich robiť tu vlastne, hej. Dobre, a ty si mal ten cieľ, že schudnúť niekoľko, alebo len sa niekam... Ja idem schudnúť do 93 kg, teraz som to verejne povedal. Čiže mi do 93. Do 93 kg. Mal som 130, keď som začínal, tak sa zober. Teraz vieš? Máš? Teraz mám tých 100, troška sa mi svalová hmota obnovila, čiže mám takých 108. Mm-hmm. Čiže 20 koľko menej? 22 kg. 22. Aby ste si predstavili, čo je 22 kg. Pozor. Pozor. Máme tu 22 kg. Čo Lubo musel nosiť spolu so sebou. Aha. Kokos. Je ty s tými krížami, no, Daro, prosím ťa. Ale chápeš? Je to obrovský batohy náš, to je pravda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. A teraz si, vieš čo, mohli by sme to Lubkovi zavesiť na chrbát, aby s tým celé tele ráno varil. Toto všetko mal na sebe celé. To sú bežné tréningy dneska, že mám okolo 20-30 kg na sebe a proste robím. Toto je fakt 22 kg? Chyť si kúsať Lubka. Ukáž. Lubinok, mne blázni. Chcela by si takého chlapa? Nie, však to by ma pripučil, ale si predstav, že s týmto, vieš, že si žil bežne kedysi. Toto sú vážne kilá, ktoré si človek neuvedomuje, že ich má na sebe, presne tak, ale potom naozaj ten život je absolútne jednoduchší, ľahší. Preto ešte stále nosím zips, lebo mám veľký obuvák, ale neboj sa, aj k tomu dojde. Takže, ale nie všetko je to samozrejme len o cvičení, to si treba... Naozaj. Ale to aj teda o strave vo veľkej miere. A ja som rada, že dnes si povieme zo pár tých receptov, ktoré sú základné, čo v jedálničku hlavne vymeniť, vylúčiť a čo tam pridať. A ja to ukážem tak, že to vôbec nebolelo. Hej, to je presne o tom, že dneska je veľa kníh, veľa, veľa rôznych názorov, ako schudnúť. Ja som si vytvoril jeden lístok podľa seba, nemal som žiadneho špecialistu, ktorý povedal, a toto musíš to. A funguje to, presne to. Tak. Prezradíš nám ešte, kde sa to len. Toto tiež nebude bolieť Lady Colors.